Ak si myslíte, že v Banskej Bystrici majú 7 krát nižšie platy ako v Košiciach, tak sa s najväčšou pravdepodobnosťou mýlite. Napriek tomu zaplatíte na Strednom Slovensku za prvú k parkovaciu kartu 7 násobne menej ako v našom meste. Podobný systém parkovania, ktorý v Košiciach začne platiť od 1. júla, funguje v Banskej Bystrici už dva roky. V oboch prípadoch vyberá parkovné spoločnosť EEI. Obyvateľ zóny zaplatí za prvú rezidentskú kartu 5 eur ročne, druhá a ďalšie 150 eur na rok. Podnikateľ si môže kartu s ročnou platnosťou kúpiť za 200 eur. Pre porovnanie, v Košiciach stojí rezidentská parkovacia karta pre fyzickú osobu 35 eur, podnikateľa výjde na rovných 300. Podľa Karola Wolfa zo spoločnosti EEI s odpovedným za komunikáciu s médiami, ceny za karty neurčuje parkovacia firma, ale meskí poslanci v schválenom všeobecne záväznom nariadení. V Banskej Bystrici na vydanie parkovacej karty potrebujete občiansky preukaz ako doklad o trvalom pobyte v rezidentskej zóne a technický preukaz vozidla na vaše meno. V Košiciach od vás ešte žiadajú aj výpis listu vlastníctva, hoci vo schválenom VZN-ku sa tento doklad nespomína. Podľa spoločnosti EEI to žiadajú kvôli kontrole, či na daný byt už nie je rezidentská karta vydaná. Prečo v Banskej Bystrici tento doklad vodiči nepotrebujú, sme sa však nedozvedeli.